Sledujeme, tak ešte by Boris veľmi rád dodal niečo k tomu, čo sme rozoberali v prvej prestávke, a to boli tie fauly. Áno, a to z toho dôvodu, že veľa ľudí sa na mňa pozerá ako na Nitrana. Dostal som 2 teraz telefonáty z vedenia Trenčína. Absolútne nesúhlasím s tým, že som zaujatý voči Trenčínu a že nadržiavam Nitre. A to z veľmi jednoduchého dôvodu. Nemám dôvod nadržiavať Nitre. Ja som v 17 rokoch odchádzal do zámoria kvôli tomu, že Nitra nemala o mňa záujem ani do juniorky. A keď som sa vrátil na Slovensko, tak Nitra o mňa nemala záujem ako hráča. Keď som skončil kariéru, Nitra o mňa nemala záujem, keď som prejavil záujem trénovať. Takže absolútne nevidím dôvod, aby som ja nadržiaval Nitre. A dokonca vedenie Trenčína mi teraz poslalo nejaké videá, že prečo nerozoberám toto. Absolútne nesúhlasím s tým, že keď sa stane niečo zlé, tak druhé zlé to anuluje. A absolútne nesúhlasím s tým, že 2 zlé sa rovnajú jednej dobrej. Som viac než ochotný sa venovať zákrokom, ktoré prídu na disciplinárnu komisiu. Práve preto som sa venoval týmto 2 zákrokom Nitra versus Trenčín, pretože toto sú 2 zákroky, ktoré sú momentálne na disciplinárnej komisii a má ich zajtra aj riešiť. Nemám absolútne nič, ako som povedal, proti Tomášovi Starostovi. Nemám absolútne nič proti Borisovi Sádeckému. Tomáš Starosta je jeden solidný chalan, je to chodiaci charakter. A ešte by som dodal, možno sa včerajší zápas dal ako polovačka na Lantošiho. Ja som sa rozprával s Radkom Dlouhým, ktorý je obrovský silný charakterový hráč a mám s ním veľmi dobrú skúsenosť ako so spoluhráčom a garantoval mi, že nič také v kabíne trenčianskej nepadlo, čo je veľmi dobrá správa pre každého, kto si myslí. Ja som dneska zaregistroval taký článok, tak som mal potrebu aj toto povedať, ale absolútne vylučujem nejakú zaujatosť voči Trenčínu alebo nadržiavanie Nitre. Nemám absolútne žiadny dôvod. No, nenadržiavame nikto z nás žiadnemu týmu, takisto ani v dnešnom zápase. Pozrieme sa na tú jednu